Celoeurópska aktivita Noc múzeí a galérií napísala cez víkend už svoju 19. kapitolu. Každoročne sa do nej zapája aj Poprad vo svojich významných kultúrnych inštitúciách, Tatranskej galérii a Potatranskom múzeu. Sobotnejší program bol skutočne bohatý. Noc múzeí a galérií sa aj v Poprade konala v sobotu. Tatranská galéria svoj program odštartovala už o 13. keramickým workshopom. Tento ročník máme už ako tradične zameraný na rôzne také umelecké oblasti, ale takou našou klasikou už sú tvorivé dielne, ktoré pre nás pripravila naša galerijná pedagogička Anička Ondrušeková. A tento rok sa venuje pripravci s deťmi hline. Program bol obohatený o komentovanú prehliadku aktuálne nosnej výstavy Mariana na Straku a Jána Vasilka. Samozrejme, návštevníci si môžu počas dňa pozrieť galériu aj individuálne, čiže máme tu také ticho v galérii, to je už taký tradičný názov, ktorý vlastne hovorí, že všetky výstavy sú sprístupnené. Pre milovníkov divadla bolo pripravené predstavenie súboru Trma Vrma zo Spojenej školy na Letnej ulici pod názvom Nuly a jednotky a programovou bodkou bol úvodný koncert tradičného festivalu Nová hudba v Tatranskej galérii v podaní Vojtecha Šemberu. Zaznela teda skladba z roku 1932 pôvodom od pána Kurta Schwitersa. Je to zvuková poema usunáte v jeho interpretácii. Ani Potatranské múzeum v aktivitách nezaostávalo a aj tu bolo od 14. do večera rušno. Pripravili sme pre návštevníkov rôzny bohatý kultúrny program, napríklad komentované prehliadky stálej expozície Poprad a okolie v zrkadle vekov, komentované prehliadky výstavy Žijú v lese a zároveň vzdelávací program pre deti pre bystré hlavičky. Podujatie sa konalo počas dňa aj vo vonkajšom areáli múzea, a to priamo v remeselníckych dielňach Tokárskej, Hrnčiarskej a Tkáčskej. V každej máme ukážky prác na starých historických pracovných nástrojoch, ktoré sa používali v minulosti. Záverečný program patril už opäť vo vnútri múzea prednáškam na zaujímavé témy. Náš program završíme o 16. hodine prednáškou astronóma pána doktora Igora Kudzeja, ktorý bude mať prednášku Karpatská horská dráha. Hneď potom aktivity Noci múzeí a galérií ukončila prednáška riaditeľky Podtatranského múzea v Poprade Magdalény Bekešovej o priebehu príprav novej expozície Knieža z Popradu a jeho hrobka, ktorá bude už čo chvíľa otvorená pre verejnosť.